špeciálne vianočné vydanie. Na čo sa môžeme tešiť, na to sa spýtame toho najpovolanejšieho. A kto iný by to mohol byť ako Ondrej Kandráč? Vítajú nás v štúdiu. Ďakujem krásne, Janko. Si ty taký vianočný typ, že na Vianoce doma pohodička, kapustnica, ryba, šaláda, tak? Tak ja si myslím, že v každom z nás drieme kúsok dieťaťa a pre mňa sú tie Vianoce naozaj synonymom hojnosti, štedrosti, dobrého jedla, ale hlavne také tej pohostinnosti vnútornej, že sme jeden s druhým a máme sa radi a vážime si to, že sme spolu. No. A verím, že to nedopadne ako v tom takom fóriku. Kamarát mi to vravel nedávno, že na Vianoce si na štedrý večer ľahne pod stromček, aby celá rodina videla, akým je pre nich darom. No ale to v tvojom prípade celkom na mieste, lebo ty si rozlietaný non-stop všade. No tak je také prajné obdobie, hej. Tak aj preto sa teším na tie Vianoce, že si to... Ešte jedno, dostávaš darčeky? Tak aj dostávam, aj rozdávam, aha, aj keď nedávno som tak cez takú špáru v dverách zbadal môjho malého, jak má leták pred sebou z jedného veľkého supermarketu a oddelenie hračiek a krúžkoval si veci, ktoré chce a potom mi to dával. Tak som mu vysvetľoval, že Vianoce nie sú o hmotných darčekoch, ale o tých vnútorných, duchovných, o tom, že sa máme radi, lebo čo by bolo s darčekov, keby sme sa neľúbili navzájom. Tak snažím sa tak nejak pedagogicky na ňo vplývať, verím, že sa mi to podarí a že nebudú slzy, keď nedostane nejaký darček, ktorý si vysníval. Zvykne si, prežije to. Inak keď hovoríš o tých vnútorných duchovných darčekoch, to je vlastne aj to, čo bude dnes večer. Všetko, čo máme rád Vianoce, nie? Čo ste tam pripravili, akože do takéhoto špeciálneho vianočného vydania? Tak je to už po tretí krát, kedy vysielame ten vianočný špeciál, tretie Vianoce vlastne v poradí a ja sa vždy teším, že tento formát na tie Vianoce aspoň v našej rodine a medzi mojimi blízkymi vždy musí byť a patrí tam do toho priestoru, pretože čo je krajšie počas Vianoc, ako keď si môžeš zaspievať tie naše ľubozvučné koledy a porozprávať sa so svojimi priateľmi a pospomínať nejaké vianočné zvyky na nejaké vianočné etapy a príbehy. A toto sa nám podarilo. No, prijala pozvanie Kamila Magálová, mimoriadne charizmatická pani herečka, a takisto aj Martin Babiak, fantastický tenor, operný spevák, človek, ktorý je taký živelný a možno aj preto, že má korene z východného Slovenska, čo som teda nevedel, hoci sa narodil v Bystrici a žije v Bratislave. No a tí si popozývali aj svojich hostí, bol tam Janko Lehocký, pozvanie prijal aj Janko Babiak a takisto aj spevák, teraz mi pomôž, je tam niekde na fotke... Á, Berco Balok. No. Dlho mi to trvalo. A pritom bol na vojenčine na tej istej ako ja vo vojenskom umeleckom súbore. To je zrejme aj spôsobené tým, že kedy ste to nakrúcali, kedy ste mali tie Vianoce? No je tomu už nejaký ten mesiac. No veď ja práve. Sa smejem, že vlastne ja som nielen Vianoce, ale aj Silvester trávim tohto roku trikrát, pretože prvýkrát to bolo v TV joj počas nakrúcania, druhýkrát ten reálny, skutočný, a keďže ja mám blízko aj k rusínskej kultúre, tak potom aj toho 13. januára oslávim ten rusnácky nový rok, jak sa hovorí. Viem, že potom bola aj vianočné, keď ste toto donakrúcali, že bola akože vianočný, taká malá žúrka, to ste si teda robili, že v septembri, že rolničky a snežik padal. Áno, tak? Pomerne teplo bolo ešte vonku, ale tak kapustnica tam rozvoniavala, vianočná výzdoba, čo bolo ešte super a taký malý bonus pre mňa, že dostal som vtedy aj nádchu, mal som takú výrozu, čiže ja som sa naozaj cítil ako niekedy počas decembra, že aj som bol nachcípaný trošku, aj kapustnica rozvoniavala, aj stromčeky svietili okolo mňa. Vianoce ako vyšli, to je úplne paráda. Inak spomínal si Silvestra, aj silvestrovské, všetko, čo mám rád, bude špeciál. No a neobyčajné, no. Ja tvrdím, že doteraz tých troch silvestrov, ktoré sme nakrúcali, tak toto, aspoň sa mi to tak zdá, nám vypálilo najlepšie. Atmosféra bola fantastická, čo je dobré a vtedy je to dobré, keď to ľudia nemusia hrať, ale naozaj sa nejak ponoríš do toho deja a už ťa to ťahá. Mali sme tam fantastických hostí, bol tam Juraj Bača, Gypsy Čáve, dvaja rómsky fantastickí speváci, bol tam Miško Červienka, akordeonista. Tak ja si myslím, že celkovo si je to vyskladané super. Dokonca aj rusnácke pesničky zazneli, čo mňa osobne teší ako východniara. Boli tam dievčatá zo Svidníka, Makovické dievčatá, fantastická kapela Sokoly. Čiže tak... natrénoval si na Silvester zase niekedy v októbri, predpokladám, ste to robili, alebo tak? Tak ja si to len zopakujem potom toho 13. na toho rusnáckého, celý ten setlist a playlist. Výborne. Inak, keď už sa tu máme, máš ešte aj dve zaujímavé novinky, ktoré si nám priniesol takto ukázať do štúdia, že by sme trošičku popísali, že čo je vlastne toto? Tak to sú vianočné darčeky. No, ja sa veď to. Teším z každého toho CDčka, pretože je to také malé dielko, ktoré pevne verím
nás prežije a vždy je to také príjemné, keď človek nezaspí na vavrínoch alebo nestagnuje, ale práve naopak, že sa nejakým spôsobom trošku posúvame dopredu. Toto je CDčko konkrétne. Toto menšie, tenšie, by som povedal. CDčko, to je váš nový album. To je nový album Do rána hraj, album Kandráčovcov a toto väčšie, to je nie len CD, ale aj DVD. A diváci isto vedia, že v júni sme odohrali živý koncert, live prenos z Lúčok, z kúpeľov Lúčky a bolo tam vyše 7000 ľudí a tá atmosféra bola taká elektrizujúca, že my sme potom hútali, dúmali, že ako to celé ešte troška uchopiť, poňať, veď je to škoda iba raz to odohrať a už sa k tomu nevrátiť. Tak vyšlo DVDčko a aj CDčko z toho fantastického koncertu, tak verím, že z príjemnej chvíle, nielen vianočné, ale aj tie novoročné a možno aj počas celého roka sa bude dať hrať, spievať a pre mňa bude najväčším vyznamenaním, ak si tieto pesničky budú spievať ľudia na našich koncertoch spolu s nami. Inak taká dosť zásadná otázka, ty budeš kde tráviť tie Vianoce a tak... Budeš doma vôbec, uvidíte? Tak, už to vyzeralo všeliako, lebo ja som sa prisľúbil jednej známej, že troška jej pomoderujem robiť takú menšiu akciu na Silvestra. Ale potom som to nejak tak uhral, pretože dal som si podmienku, že dobre, prídem, ale pod podmienkou, že tam bude spolu so mnou moja manželka, moje deti. Súhlasila s tým. A to si to hovoríš o Silvestri teraz? Teraz sa bavíme o Silvestri, samozrejme. Takže na toho Silvestra budeme spolu, celá rodina, aj keď tak polopracovne, polooddychovo. No a samozrejme, Vianoce, to je doména rodiny a tam si neviem predstaviť nič iné, ako keď je fajn zakúrené v tom našom krbe a pripravíme vianočné špeciality, dobroty, respektíve manželka to pripravuje. A tešíme sa naozaj z toho, že konečne po nejakom hektickom období sme opäť spolu. A po stromčekom Ondrej previezaný mašľou. Že toto som ja. Manželka mi vravila, že najväčšiu radosť jej urobím, ak počas štedrého dňa do obeda nezduchnem za susedom Valérom a nebudeme degustovať medovinu. Takže toto som jej sľúbil, takže už aj to je veľký vianočný darček. To ešte ďaleko, to sa uvidí. Ale uvidíte aj dnes večer všetko, čo mám rád Vianoce, na to sa všetci tešíme a sme zvedaví, teda aké to Vianoce boli u vás v štúdiu spolu so všetkými tými hostiami. Ja nebudem sa s tebou lúčiť, že ahoj, ale šťastné a veselé. To šťastné bude a veselé nie len teda nám, ale aj všetkým divákom, ktorí nás majú radi, sledujú naše programy a naozaj užite si tieto Vianoce v kruhu vašich najbližších v zdraví, v radosti a v spokojnosti. A ideme ďalej na správy. Áno, a po tomto príjemnom rozprávaní nás žiaľ čaká smutný.